Dobre, tak pokračovanie. Čiže na zem sa nakreslia čiary, hej, kade čo pôjde. Toto je iba náhrubo kameň, hej, toto je taká tá prvá vrstva, toto ešte není, že jemný. Toto je zatiaľ iba zrovnanie terénu, lebo ten terén je šikmý, hej, tak sme si to proste celé zrovnali, aby bola jedna rovná plocha. No a teraz, keďže toto je jediná plocha túto pod lesom, tak tu robíme tie steny. Hej. Pekne pol na pol. Toto už sú dve, hej, dolu. Jedna stena, hore je druhá stena. Ešte tam potom na každú tú stenu pôjde naprieč nejakých 60 cm. No a takto sa to lepí purpenou. Tu je purpena. Tu je bordel. No a sa to zlepí a keďže normálny človek si objedná vždycky aspoň DTčka, aspoň na tú hrubú stavbu materiál naraz, teda ak má pozemok na to vhodný, lebo ak nemá, tak môže byť aj normálny a neobjedná si to, lebo nemá kde skladať. Ale vždy zo pár tých DTčiek sa vždycky objedná, tak sa to lepí a počká sa do druhého dňa, kým to zatvrdne. No, čiže tuto klient už robí druhú stenu. Hej. Toto je jedna stena a tuto už začína robiť druhú stenu. No, tak si to DTčkami pritláča. No, dal si sem akože laty, aby to malo rovno, ale v podstate mohli pozdĺž tejto dokonale rovnej čiary, ktorú som ja robil. Nie je úplne rovná, ale približne plus minus je rovná. Samozrejme ten polystyren má svoju zase rovinatosť a vznikne stena. Potom samozrejme do tohto sa vykopú rýhy a tá stena sa tam vloží, ale však to bude zase ďalšie video.